Hovoríme tu dnes o pracovisku, ktoré sa nazýva Centrum pre plúcnu hypertenziu. Toto pracovisko je pričlenené k oddeleniu pre zlyhávanie a transplantáciu srdca a k väčšiemu celku kardiologickej kliniky, lekárskej fakulty a Národného ústavu srdcových a dcerných chorôb. Naša činnosť v oblasti plúcnej hypertenzie sa rozširovala na iné formy plúcnej hypertenzie, predovšetkým na tzv. Plúcnu artériovú hypertenziu. Plúcna artériová hypertenzia je jedno zriedkavé ochorenie s incidenciou približne 10 za milión obyvateľov na milión obyvateľov a rok. Plúcna artériová hypertenzia je ochorenie drobných plúcnych ciev. Tie cievy sú postihnuté procesom, my ho voláme, že vazokonstrikcia, že sa sťahujú tie cievy, potom hrubne ich stena a tie cievy nakoniec zanikajú. To znamená, že ako celok plúcne cievne riečisko sa zmenšuje a zaniká a tým pádom tá práva komora srdca musí vytvoriť veľké úsilie, veľký tlak na to, aby tú krv pretlačila cez plúcne riečisko, aby sa tá krv mohla okysličiť. To znamená, že tá hypertenzia, ten vysoký tlak je vlastne sekundárnym následkom tých cievnych zmien drobných. Okrem dýchavice samozrejme pacient môže mať aj iné príznaky, napríklad môžu si ľudia všimnúť, že im modrejú pery, alebo že sú viacej unavení, rýchlejšie unavení, netolerujú fyzickú záťaž. A tie príznaky často sa začínajú už v mladšom veku. To znamená, že nám pacienti povedia, že už ako deti nestíhali svojim spolužiakom alebo rovesníkom, keď išli na nejakú túru alebo výlet do hôr. Nie každý pacient, čo sa zadýcha, musí mať hneď plúcnu artériovú hypertenziu. Samotná plúcna artériová hypertenzia je vzácne ochorenie a diagnostikuje sa len u malého percenta pacientov, ktorí majú dýchavicu. Ale ak pacient dostáva liečbu od pneumológa, napríklad spreje na dýchanie, alebo dostáva nejaké základné lieky od kardiológa a zdá sa, že tieto lieky nefungujú, ten pacient má stále a stále ťažkosti, tak vtedy je potrebné myslieť aj na nejakú vzácnejšiu príčinu dýchavice, medzi ktoré patrí aj plúcna artériová hypertenzia. Tú chorobu bohužiaľ nevieme vyliečiť, ale dokážeme ju držať pod kontrolou pomerne dlhý čas. Máme pacientov, ktorí sa u nás liečia 20 rokov na túto chorobu. Ľudia väčšinou sú pozrieť v dnešnej dobe na internete, kde nájdu, že pacienti sa dožívajú priemerne 2,8 roka. Ale to už dávno nie je pravda. My máme k dispozícii lieky, ktoré túto prognózu pacienta dokážu zlepšiť. Ale samotná diagnóza sa potvrdí až po katetrizácii, čo je invazívne vyšetrenie, keď sa zavedie katéter, hadička do tých plúcnych ciev z najčastejšie z krčnej žily a po ďalších vyšetreniach, ako sú CT vyšetrenia, zobrazovacie vyšetrenia a ďalšie vyšetrenia. Čiže na záver tohto diagnostického procesu my pacientovi oznámime, že ide o túto diagnózu a vždy mu vlejeme nádej. Vždy mu povieme, že tá diagnóza sa podstatne, tá diagnostika, ale aj liečba tejto choroby sa podstatne zlepšila, čiže je šanca, že sa dožije mnohých rokov tento pacient. Aj keď treba povedať, že sú rôzne skupiny pacientov. Niektorí majú horšiu formu choroby, niektorí majú lepšiu formu choroby. Čiže tí pacienti, čo majú horšiu formu choroby, u nich vždy začíname agresívnejším postupom. Keby sme týchto pacientov, ktorí sú v desiatkách, nechali roztrúsených po všetkých kardiologických pracoviskách v krajine, tak žiadne z tých kardiologických pracovísk nebude mať dostatočnú skúsenosť na to, ani motiváciu, aby tú problematiku ovládalo poriadne a do hĺbky. Takže preto tá centralizácia, lebo je to výhodné pre samotných lekárov, lebo majú vôľu sa špecializovať v niečom, čo má nejaký objem. Je to výhodné pre pacientov, lebo dostanú oveľa rýchlejšie a oveľa vzdelanejšiu starostlivosť. Je to výhodné pre vedu a výskum, lebo keď máte rozhádzaných po 3 pracoviskách, na tom sa ten pokrok nedá budovať. Takže zhruba od roku 2005-2007 sa sústredene venujeme už na vtedy vzniknutom Centre pre plúcnu hypertenziu, už len problematika vyslovene plúcnej hypertenzie. Jednou z ďalších pozitívnych informácií pre pacientov je to, že stále sa dostávajú na trh do klinickej praxe nové lieky.
My sa trošku obávame teraz, že tie nové lieky, ktoré momentálne sú k dispozícii v Spojených štátoch a v západnej Európe a ktoré pôsobia úplne novým mechanizmom oproti tým liekom, ktoré sme mali doteraz a v klinických štúdiách priniesli naozaj priaznivé výsledky, nebudú dostupné pre našich pacientov. Bojujeme za to, aby aj naši pacienti mali rovnakú šancu dostať sa k týmto liekom ako pacienti v západnej Európe, ale ako aj pacienti s bežnými chorobami, ako je arteriová hypertenzia alebo ako je infarkt myokardu. Bo tá šanca pri týchto zriedkavých chorobách dostať sa k najnovšej liečbe je určite menšia ako u pacientov, ktorí majú tie bežné choroby. A tí pacienti si typ svojej choroby nevyberajú. Pľúcna arteriová hypertenzia si vyžaduje zložitú diagnostiku. Čiže my pacientom nepovieme na základnom vyšetrení ambulantnom, že máte túto chorobu, ale povieme, že existuje podozrenie na túto chorobu. Prvá je ambulantná činnosť a to je taká tá nosná časť. A pochopiteľne tá ambulancia musí mať za sebou určitú lôžkovú kapacitu a tá lôžková kapacita je určená na dva druhy príjmov. Tie prvé sú diagnostické. Pacient príde, sú tam pacienti odosielaní s podozrením na pľúcnu hypertenziu z celého Slovenska. Pokiaľ sa toto podozrenie v ambulancii ukáže ako opodstatnené, tí pacienti potrebujú hĺbšiu diagnostiku a tá sa urobí počas krátkej, dlhšej hospitalizácie a takým tým najdôležitejším testom, ktorý musíme spraviť, je tzv. Pravostranná katetrizácia a niektoré ďalšie. A keď má pacient jasne stanovenú diagnózu, rozhodne sa o jeho terapii a pokiaľ nie je jeho stav taký, že by musel byť v nemocnici, a to je extrémne zriedka, odchádza domov a už užíva lieky a chodí na pravidelné ambulantné kontroly. V priebehu ochorenia sa však stáva, že sa ten stav zhorší alebo sa vyskytnú nejaké nové ďalšie okolnosti, kedy sa hospitalizácia musí opakovať, ale už nie z diagnostických, ale liečebných dôvodov. Pacient musí dôverovať svojmu lekárovi. Takže nesmieme veriť rôznym hoaxom, rôznym konšpiráciám, ale musíme naozaj veriť lekárom, ktorí liečia na základe najnovších vedeckých dôkazov. My to teda tu určite robíme. No, my máme mnohých pacientov, ktorí argumentujú tým, že vlastne lieky sú len na to, aby chamtivé farmaceutické firmy zarábali a najprv uprednostňujú rôzne alternatívne spôsoby diagnostiky a liečby a nakoniec prídu k nám, aby sa tými klasickými, aby sa tými západnými liekmi liečili. Čiže moja skúsenosť je taká, tí ľudia, ktorí veria tým alternatívnym spôsobom, nakoniec prídu k nám, nakoniec si vyžadujú tie lieky, pretože ich stav sa zhoršuje. Ale pri tom, keby prišli skôr, tak sa tá choroba, všetky choroby sa dajú zachytiť vo včasnejšom štádiu a dá sa tým ľuďom pomôcť. A ja to tým pacientom vysvetľujem tak, že aj ja užívam tie lieky, aj moji príbuzní, môj otec, moja matka, moji súrodenci a deti by užívali lieky, ktoré majú vedecké dôkazy za sebou. Národný ústav srdcových a cievnych chorôb v Bratislave je členom tzv. Európskej referenčnej siete pre zriedkavé ochorenia RN, špeciálne so zameraním na choroby pľúc, kam patrí aj pľúcna arteriová hypertenzia. A je to naozaj prestížna sieť a sme veľmi radi, že sme sa mohli stať členom tejto siete, pretože je to určitá značka kvality. Pani, ktorú tu máme, bola diagnostikovaná s pľúcnou arteriovou hypertenziou pred niekoľkými rokmi a má naozaj ťažké postihnutie srdiečka. Ona je teraz liečená viac kombináciou liekov, aspoň 3, a jeden z tých liekov sa podáva priamo do žily. Ona má vonku pumpičku a cez hadičku, cez kožu sa ten liek dostáva priamo do žily. A je to liek, ktorý má veľmi krátky polčas, to znamená, že za veľmi krátku dobu sa zmetabolizuje a môže sa odstrániť z krvného obehu. To znamená, že ona musí tú infúziu dostávať 24 hodín denne. A bez tej infúzie by nemohla byť dlhšie ako niekoľko minút. No a ako vidím podľa tohto obrazu, tak na tú liečbu veľmi dobre zareagovala tá práva komora, ktorá je tu hore a ktorá bola veľká, sa podstatne zmenšila. Jej tá pľúcna hypertenzia sa podstatne redukovala a pani sa má dobre v porovnaní s tým, ako sa mala, keď bola diagnostikovaná pred tými niekoľkými rokmi.